Toto akciou by sme si chceli pripomenúť neadekvátny zásah polície z 9.3.2012, kedy vlastne vyvrcholili protesty vyvolané zverejnením spisu Gorila. Je podľa nás neakceptovateľné, aby boli takéto neadekvátne prostriedky používané voči demonstrujúcim, ktorí prišli vyjadriť protest a pomúrenie s tým, ako vládne špičky nakladajú s peniazmi daňových poplatníkov. Myslíme si, že vláda by mala viesť s protestujúcimi dialog a hľadať nejaké opatrenia a riešenia a nie zastrešovať ich gumovými projektilmi a slzotvorným plynom. Tento deň by sme chceli pripomenúť občanom a povzbudiť ich a vyzvať ich k tomu, aby sa nebali, aby sa nenechali zastrašovať a vyjadrili svoj nesúhlas s tým, ako jednajú ich volení zástupcovia a žiadali po nich jasné a prísne protikorupčné opatrenia, ktoré by zamedzili vzniku podobných kaos, ako bola kauza Gorila. Toto je vlastne program, ktorý máme tu v rámci Pribinovej 2. Potom sa o 14.30 presunieme ku generálnej prokuratúre, kde ako vlastne aktivisti okupácie generálnej prokuratúry, ktorá prebiehala minulý rok 226 dní, by sme vlastne chceli nejakým spôsobom nadviazať. A o 16.00 sa presunieme, od 16.00 do 17.00 sa budeme presúvať v Národnej rade, kde si pripomenieme vlastne ten zásah rozsvietlenými sviečom. Jasne, koľko ľudí očakávate, že príde, ako ste zorganizovaní? No, v podstate táto akcia nemala ani vytvorený žiadnu udalosť na sociálnych sieťach. Informovali sme najmä teda cez médiá, informovali sme cez maily a ľuďom zainteresovaným a v podstate má táto akcia osvetový charakter, čiže neočakávam nejakú veľkú účasť, ale skôr aktívnu účasť už fungujúcich, okupujúcich a aktivistických skupín. Zbierate stále podpisovú petíciu, aj keď povedzme Petr Vývod už nie je aktuálny, lebo parlament zrušil presne právnu imunitu poslancov. Koľko máte podpisov a prečo v tom pokračujete? Táto petícia má už viac ako 25 tisíc podpisov a pokračujeme v tom stále aj naďalej, pretože sú tam zostávajúce dva body. A aj keď si myslíme, že ten prvý je splnený len čiastočne, pretože stále je to o tom, že musia rozhodnúť poslanci o tom, čo bude niekto vzaný do väzby. To je podľa nás nedostačujúce. Každopádne je tam ešte bod, a ten je veľmi dôležitý, to sú protikorupčné opatrenia. V tejto veci je potrebné určite razantné zmeny sú potrebné a hlavne teda sfunkčenie referenda tak, aby občania mohli rozhodovať o veciach v krajine funkčným spôsobom. Pôvodní organizátori protestov Gorila sa potom rozpadli na viacero rôznych takých skupín aktivistických, na to by si definovali tú vašu? Dalo by sa povedať, že my sme sa spoznali, keď prebiehali protesty. Gorila poznáme sa teda aj s tými pôvodnými, ale hlavne teda nás spojila okupácia generálnej prokuratúry a fungujeme teraz. Ešte vaše meno je možno prosím? Marian Lukáček. Marian, chcem ti ďakujem. Dobre, ďakujem. Bába vďačená, že nedokázal prelesť vlastní kabát, a to mám niekde na dne duše docela, přeste se trúni knížada hrabat. Říkají mi, dobráci zakoryty, není tak zlé, ovšem musíte pochopit, já volám, dejte mi do ruky, mávátko, a řekněte, jak volat slába. Já už si najdu ten správný směr a budu mávat, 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 mávat.